Všetko o grafológii. Super, Micka. Chápeš, že jeden podpis prezradí tvoje vlastnosti alebo náladu? Poď. Miláčik, nepotrebujem knihu na to, aby som vedel, že pri podpisovaní daňového priznania nemám dobrý deň. Jeden podpis. A kde si to vyhrabala? Medzi rozprávkami? A tu, seriózne. Je tam celá psychologická diagnostika. Môžem ťa analyzovať. To robíš celý život, nie? Muco, jeden podpis. No. Dobre? Krš. Čakaj, kde to mám? A tu. No, oblí tvár, oblé a široké písmo. Ste veľmi sexuálni a máte nadmiernu chuť na sex. To vieme aj bez knihy, nie? Hej. Máte sklony ku klamstvám a deviáciám. Láska, poznám jednu veľmi inteligentnú, veľmi vášnivú ženu, ktorá má to najmenšie písmo na svete. Výnimka potvrdzuje pravidlo. Takže som deviant, hej? OK, idem pohľadať, kde je pes zakopaný. Tomáš!